S reláciou No Problem sme sa vybrali aj za inými rebelmi, verejnosťou označovanými ako grafitiáci, sprejeri či rajteri. A vôbec, viete, kto je to rajter? Je to mladý človek, ktorý má výtvarné cítenie, komunikuje s ulicou alebo vyjadruje svoje pocity priamo v ulici. Musí si byť vedomý aj toho rizika, ktoré podstupuje. Keď s tým ľudia začínajú, tak majú možno 16 rokov. To znamená, že ťažko hovoriť o vyštudovanom výtvarníkovi, ale postupne tí ľudia sa zaujímajú o výtvarné umenie hlbšie a končí to niekedy vysokú školu, končí to profesionálnou dráhou výtvarníka. Graffiti má svoju legálnu a ilegálnu podobu. Sú tu ilegálne steny, ktoré sú úplne všade a najmä sú to vlaky a pojazdné súpravy, pretože tam ten podpis cestuje, vidí ho viacej ľudí. A sú tu legálne zóny, ktoré sú povolené od mesta alebo od nejakej inštitúcie, alebo sú to súkromné steny, na ktoré sa môže malovať za bieleho dňa. Ako vzniká samotné graffiti? No, samotné graffiti vzniká buď na papieri, alebo čisto v hlave, dve rôzne polohy. Základ je latexový podklad a potom aerosolové spreje. Samozrejme, nie všetky značky sú vhodné na graffiti, s ktorými sa potom maluje. Urobí sa obrys, vymaluje sa to. Na Slovensku graffiti existuje asi od 94. 95. roku, kedy vlastne tie prvé graffiti, také tie sprejové graffiti začali vznikať. Nakoľko je to finančne náročné? No, jeden graffit rozmerov 2x3 metre stojí farbný, samozrejme stojí okolo 2000 korun. Každý writer je iný, každý maluje z iných pohnutok. Jasné, že tam je adrenalín, je tam potreba sa vyjadriť, je tam určite výtvarný nápad, je tam potreba možno vyhlásiť, že som tu a tadiaľ to som prešiel, tu som sa podpísal. Jeden Francúz, ktorý tu bol, ktorý maloval v Žiline v júni na ostrove 4 graffiti, tak ten povedal, že graffiti je reklama na ulici, reklama jeho mena. To znamená, že je to o tom pseudonyme, ktorý je treba rozšíriť do ulice. To meno musí byť všade. To je základ graffiti. Graffiti sa maluje od 10 sekúnd do jedného dňa. To závisí už od tých detailov. Ilegálne graffiti je záležitosť niekoľkých sekúnd, minút. To legálne graffiti sa robí v pokoji a tam sa človek môže hrať s farbami, s detailami, s celým tým priestorom, ktorý vidí. Graffiti je o tom odlišiť sa od ostatných a písať svoje meno originálnym spôsobom. To znamená, že každý musí mať individuálny štýl, ktorý sa odlišuje. Že to nie je také ťažké pochopiť. S tými, ktorí chápu naše slova a rešpektujú to, že sa končí táto sloha. A že to necítiš, nechaj si tie blbé keci, ale nakoniec na Nové Žiline zídeme sa všetci.